Básnická zbierka Miroslava Váleka s názvom Jesenná láska opisuje pocity človeka, ktorého počas života sprevádzajú. Svoj pohľad však sústreďuje najmä na jeden z nich a tým je láska. Či už je to láska prvá, či posledná, úprimná alebo klamlivá, stratená či neopätovaná. Svoje emócie autor vyjadruje pomocou toho, čo vo svojom okolí vidí, či už v prírode, v obyčajných bežných veciach, alebo aj v iných ľuďoch. Názov Jesenná láska má básnická zbierka podľa názvu jednej z básni. No na druhej strane názov považujem aj za výstižný pre celú básnickú zbierku. V básniach totiž autor nehovorí len o láske, ale často hovorí o starobe, spomínajúcom človeku, ktorý nostalgicky dúma nad svojim životom. O človeku, ktorý sa nachádza v jesení života. Kniha je istým bohatstvom, pretože vo svojich veršoch autor hovorí priamo k čitateľovi. Tým, že často spomína, ako rýchlo život letí a ako nám často ostanú len spomienky. Vo mne, ako v čitateľovi, to vyvolalo pocit chuti. Chuti žiť naplno, každý deň a každú minútu. Niekedy sa za svojim životom obzriem späť, nemusím ľutovať.